teraz, kde sme si dali tie sladkosti a kávu. A ružové, do ružovo to bolo, nie? Zlatisté. Ja áno, myslíš to také fialkasté, no. Jo. No, tiež, lebo myslím, že tých 10 by bolo málo. Ja si pamätám tiež, že som išiel. No tak to má iný, to sú spa, to sú kúpele, spa. Máme niečo hovoriť? Milan by mal. No vyjadri sa k tomu. Niečo také dôstojné a Tam je tá labuť. pamätné. Ty máš? Tam je tá labuť. Nie je síce zo zlata, takže tu asi krémež nebude. Ale Určite existujú aj nejaké také, ako, keď nie také motivačné, teraz už ako motivačné, ale také kontemplatívne. Takže vítam vás tu v Triglavskom národnom parku. Nachádzame sa pri dome Savica. Áno. A sú tu veľmi zaujímavé momenty. Dá sa odtiaľ vyrážať na údolie Triglavských jezer. Hej? A potom celé to údolie sa ide. A potom ideš hore až na Triglav. Najvyšší vrch Slovenska. Áno. No a to je vlastne tá koča Triglavských jezer. Toto je to údoličko. Tam sa prespať. A potom sa ide ďalej a pod Triglavom je zase ďalšia koča. A tam sa tiež dá prespať. To už je 2400 nad morom koča. A Aj s personálom? Alebo... a s personálom sa dalo prespať, no. Takže toto stojí za to. A tak sme išli vlastne. Hej, tak sme išli a my sme sa potom vracali opačne do kolečka. Išli sme v Soči, pramen Soča a potom sme išli hore a vyšli sme tam, ako je ten hotel. Takže to bolo štvorňovka. Tak, nádherné momenty, hej. No, môže si to hádať, No hej. teraz zohni trošku nabok, nech to vidíme trošku. Áno, je ako to. dobre. Áno. To je kooperácia. A dáme do trojky, nie? Tuto išli hore. Vieš, to je 400 metrov prevýšenia o 500. A keď si tam hore už je dobre. A potom máš také údolie Triglavských jezer, vieš? To už potom je atraktívne. A ten výstup bol veľmi náročný. Tuto. Keď sa dotopí, tak už nemáš čoho. Vieš, to sú akože pompezné zábery. Vieš, to je jak tapeta. Hora, nie? Jak tapeta. Začame, dobre? To je obrovská masa. Pokoj, kľud. To je ináč dobrá atmosféra, že? Večer. Ono aj tajči by sa malo cítiť ako voda. Vieš, to je vodné tajči. Pamätáš ten seriál Kung Fu, čo tam mal David Carradine? Áno. Že on sa ti podol v každom seriáli aspoň 5 krát. Ne? Ale za dobrú vec. A potom zomrel, vieš ako? Je pri sexuálnom odvolávku. Ale nie takých úplne bežných. Nie, áno. Tam plávajú. Ako nie, že by som pre nejakú úchylku mal extra pochopenie, ale on sa priškrcoval. On sa vešal na nejaké také, akože toto.
A ja sam pa pričela. Potem je Lana skrčila pravilo in je dobila prepoved skipko, ne? Tako da je, a ne? In potem Alfa Premiza.